Čo alebo kto ťa v ostatnom čase urobil šťastným alebo urobil ti radosť niečím? Asi nikto. Asi nikto. A čo by mohli urobiť, aby ťa urobili šťastným? Alebo ti urobili nejakú radosť? Neviem. A ty zvykneš robiť niekomu radosť? No, niekedy. Áno, a čím? Že pomôžem. A komu takto najčastejšie robíš radosť? Rodičom. Áno, a... A čo ti takto vylepšuje náladu? Že je piatok, konečne. Chodíš do práce? Áno. A tam ti robí niekto nejakú radosť, alebo ti urobil v poslednom čase? No, predák môj, je s ním sranda aspoň. A vyššou výplatou by ti urobili radosť? Jasné. A podľa teba si ľudia navzájom všímajú, že či urobia niekoho šťastným alebo nešťastným, alebo práve takéto drobnosti, že by v robote ťa niekto pochválil, to by ťa tiež urobilo radosť? Hej, áno. Je to podľa teba viac taká pochvala ako peniaze? Nie. Nie, asi nie, ale urobí aj to radosť. A ešte sa chcem opýtať, radosť alebo takú dobrú náladu robíš niekedy vtipmi? Áno. A aj dobrým jedlom? Nie. Prečo nie? Lebo nevarím. A tebe by urobil niekto radosť, keby si niečo dobré navaril? Áno. A čo by to bolo? Mäso. Na aký spôsob? To je jedno. Hociaké. A takým dobrým koláčom? No, aj ten je dobrý. Aký napríklad? Jablkový. Takže sezónne. Áno, áno. Ešte sa opýtam. A pozvánka od priateľov na nejaké dobré pivko alebo podujatie, kultúrne podujatie, to by ti urobilo radosť? Áno, to poteší. Tak to si aj ty nikoho v poslednom čase potešil? Áno, áno. A kam si nikoho pozval? Do baru. Tu mám do č***. A čo ste tam robili pre radosť spolu? Pili kávu. Kto alebo čo ti v ostatnom čase urobilo radosť, urobil? Neviem. Asi keď sme mali futbal alebo niečo také. A ty si komu naposledy urobil radosť? Fú, neviem. Asi nikomu. A čím by ti mohli ostatní urobiť radosť? Keby ti napríklad urobili dobré jedlo? No hej, aj tak. A aké by bolo? Neviem. Asi cesto iný. A ty sám sebe robíš niekedy radosť? Hej. A čím? Kedy chytím na zápase loptu. A napríklad tvojim kamarátom vieš urobiť radosť, že ich treba pozveš niekam? No na oslavu. A oni teba tiež pozývajú? Áno, bola kedy. A vždy ti to urobilo radosť? Hej, áno. A keď si smutný, tak kamaráti vedia, ako ti majú urobiť radosť? Nie, lebo o tom nevedia. A chcel by si im to povedať? Nie. A prečo? Neviem. Hanbíš sa za to, čo máš rád? No, asi, hej. A je to také, čo by si ani nám nemohol povedať? Nie. A ešte trebaš darček. Urobil by ti radosť darček od priateľa, ktorý by ti vyrobil, alebo ty si niekomu vyrobil nejaký darček? Iba kúpil. A je podľa teba kúpený darček lepší? Hej. A prečo? Neviem, lebo je z obchodu. Ako to môže vedieť, keď si treba z nejaký nevyrobil? Skúsil by si to niekedy? Nie. A prečo? Neviem. Nevieš pekne kresliť trebárs? No, neviem. No, viem kresliť, ale také veci iné. A vo futbale ti ešte kto robí radosť? Nikto. A nejaký dobrý spoluhráč? No, kedy obranca mi zabráni loptu, aby sme nedostali gól. Super. A ty hráš na akej pozícii? Bráne. Si brankár? A tam ti robí treba z radosť, keď na teba veľa strieľajú? Hej. A ty to vychytáš? Áno. No, bola ktoré. A čo ťa ešte robí takým šťastným vo futbale, v športe? Hokej. Cez zimu napríklad. A už neviem. A mamini si kedy naposledy urobil radosť? Kedy mala náhodky. Kedy mala náhodky. A ona ti vie? Kedy ja som mal náhodky. Super. Čo alebo kto vám v ostatnom čase urobil radosť? Najväčšiu radosť mi spravili moje deti a to, že ma zobrali do Chorvátska.
Ako na dovolenku? Na dovolenku. To bolo moje také prianie vidieť ešte more, pokým žijem. A nevesta, syn, tí mi spravili velikánsku radosť, za čo som im vďačná. A vy by ste im akú radosť urobili, keby ste mohli? By som im dala aj celé srdce. No. To im asi dávate? Áno. A chcem sa opýtať, a čo vám zlepší takto náladu, trebárs, keď máte horší deň alebo si chrabe počasie? Čo mi spraví radosť? Radosť mi robí to, že myslím na vnúčence, aby boli zdravé a že ma prídu potešiť. A priateľom? Ako robívate radosť priateľom? Priateľom dobrým slovom. Pomôžem, ak pomôžem, poradím a tak. A dostali ste naposledy nejakú pozvánku od priateľov na kávičku, na koláčik? No akurát teraz, keď som mala Máriu, tak ma pozvali dve priateľky. No a tie som im za to vďačná, že si na mňa spomenuli. Čo alebo kto vám v ostatnom čase urobil radosť? Radosť. Ako sa to zoberie? No ja... Tak čím by vám vedeli urobiť radosť? Čím by vás potešili? Ale myslíte v čom? Akože... Všeobecne. Aby ste mali dobrú náladu, aby ste boli šťastní. To je ťažká otázka. No, ale ja neviem. No, aby sme boli zdraví hlavne. No, zdraví a... A komu ste vy naposledy robili radosť niečím? Koho ste potešili? Potešiť, tak hlavne teda rodinu, aby sa mali dobre, aby som sa o nich dobre vedel postarať a čo ja viem, no, hlavne aby sme boli zdraví, aby sme mali tú prácu, aby sme vyžili z tohto vôbec a tak, no. Aby bol tu mier a pokoj, no. A napríklad pozvánkou na pivo, na kávu, potešili by vás tým napríklad priatelia? Ja neholdujem týmto veciam a ja som taký rodine založený typ, radšej som akože doma. No. A pozvanie na nejaký výlet, kultúrne podujatie? Tak športové podujatie, tak ako bývalý člen Speedway klubu, tak chodívam na plochu dráhu a čo ja viem, mám rád nejakú cyklistiku. A v meste na futbal nechodím. Tak momentálne tá plochá dráha ma baví najviacej. Tak taký športovec vám je urobiť radosť, keď má dobré výsledky? No tak určite, že keď sú dobré výsledky, tak človek je spokojný. No. To je, vo športe je to tak normálne, si myslím, že keď sa prehráva, tak človek je nespokojný, jasné, a chce sa zlepšovať. Čo alebo kto vám v ostatnom čase urobil radosť? Kamarátky. Kamarátky asi. A čím vám urobili radosť? Tým, že zostala s nami, dávajú nám náladu, energiu a tak všetko. No tak už iba tým, že sú so mnou, určite. Takže... A čím ste vy naposledy niekomu urobili radosť? No neviem, asi kamarátkam. Asi. Ja neviem, tak možno mojej rodine, mojim kamarátkam. Pardon. A čo vám takto zvykne zlepšiť náladu okrem tých kamarátok? Treba z nejaké pozvanie na nejaké kultúrne podujatie alebo niečo? Byť sama so sebou? Neviem vôbec. Asi tiež sama so sebou niekedy. Neviem. A darček? Darček vám urobí radosť? Určite áno. Ako ktorý? A aký vám urobí radosť? Keď mi prinesú jedlo. Tak ja neviem... Už iba tým, že mi niekto niečo dá. Som akože rada, že sa mi niekto spomenul. A podľa vás je lepší darček vyrobený alebo kúpený? Vyrobený, určite. Akože podľa mňa je to jedno, ide len o to, že si na vás ten človek spomenul a myslel na vás. Čo alebo kto vám urobil v ostatnom čase radosť? Radosť? No, asi... No, naše dieťa nám robí radosť. Každý deň, keď sa niečo nové naučí. A neviem, rozmýšľam, možno moja mama mi robí radosť tým, že mi vlastne pomáha.
teraz ešte viac ako kedykoľvek predtým mám taký pocit, a kedy sa dieťa narodilo, tak je veľmi. A čím ste vy urobili niekomu v poslednom čase? Ja? No, to je, to by sa, neviem, to by bolo treba sa spýtať druhých. Neviem, možno taká maličkosť, dneska som prichystala mojim chlapom takú čokoládovú penu, zdravú, tak ich čaká v chladničke, tak možno im urobím radosť. A darček, aký darček máte rada, alebo aký darček rada dostávate? Darček. Možno dávate. Také od srdca. Podľa vás je lepší darček kúpený alebo vyrobený? Tak ten vyrobený je samozrejme z lásky. A ten kúpený je možno že praktickejší, ale ten z lásky je určite krajší.